No. My sme kedysi na Novej scéne skúšali nejakú nezáživnú hru, neviem, či to bola televízia, možno, ale bolo to skúšobni a dosť sme sa otravovali a Milan došiel na takú myšlienku, že na také papieriky napísal verš nejaký, prvý verš a niekomu to dal a hovoril, pokračuj. Tak napríklad, neviem už komu si dal, že zabudla som si gate na sekretariáte. Pokračuj. A dal to niekomu. A mne poslal, že ej, Madrid, Madrid, dostal som to nadrit. No a tiež pokračuj. Tak neviem, či som to tu už povedal, tú krátku básničku. A to povedz, to je pekné. Tak to poviem. No, no. Povedz, povedz. Nazval som to nárek španielského interbrigadistu. A báseň znie takto. Ej, Madrid, Madrid, dostal som to nadrit. Na pobreží Costa Bravy dostal som gule do hlavy. Rany to boli dosť mastné, lebo gule boli vlastné. V Toledě a v Barcelóne prázdno bolo v mojom lone. No nakoniec do 100 hromov šťastne som sa vrátil domov. No a doma v Leningrade zabili ma na záhrade. To nebola krátka básin, to bol epos. Tak, no. Ale dobre, že si ju povedal. Tak, no, ja len doplním, čo Julo Vašek vymyslel k tomu prvému veršu. Zabudla som si gate na sekretariáte. Čo na to povie strana, asi sa opýtate.